Tak, że zdrowi te wimko, mam pre was dneska taką paradną suciaż. Keďže so Smilom by sme potrebovali 5000 pozretí na jednom videjku. Kvôli tomu, aby sme sa mohli dostať na akciu 4 fáz a stretnúť sa tam s nejakými českými divákmi. Tak by som vás chcel poprosiť, či by ste mohli kliknúť na link v popise. A keď tam napíšeš komentár z hashtag náramky, tak zajtra vyžrebujem nejakých dvoch ľudí, ktorí vyhrajú nejaké dva náramky. Viem, že ešte bola súťaž, ktorú som nevyhodnotil, myslím na to vyhodnotím, stále ako mám v hlave. A ak dáte tých 5000 pozretí do zajtra, hype, tak normálne k tým dvom náramkom pribalím gratis ďalšie dva, ak zavoláte do 5 minút. Takže súťaž 4 náramky, vyžrebujem tých, ktorí budú mať hashtag náramky. To zajtra, niekedy po obede. Takže čím skôr tým lepšie, chápeš? A môžem aj ja? Súťažiť? Ticho do faka. Takže ak klikneš, budem veľmi rád, lebo chápeš, mňa nechcú pozvať na 4 fáz, ja to musím robiť takto dementne. A keby tam videjko iba na svoj kanál, tak to zase smile sa na mňa dostane, my tam sa mi spolu, chápeš, nenechaj ma aj samého plakom 4 hodiny, prosím ťa, nie. Ďakujem krásne, ak tak klikneš, tak budem rád, ako pomôžeš veľmi, ako je to ty vole 2 sekundy z tvojho života. Ďakujem vám, aj sa pekne. A idem točiť ešte Undertale na večer, ak nepozrieš Undertale, tak sorry, no čau, zajtra máš Clash Royale, ej, kde mať?